Dobrý deň, takže čo tu chcete odniesť v tom svete? To je natáčku! Je to, že natáčam, že to fotím. Hej, ja? No čo, takže aký máte názor na dnešný svet? Dnešná mládež? A na iné večerika? Nie. Povedali večerikovi. Počkajte, rada chodíte do záhradky? Toto je ivo. Rada chodíte do záhradky? A čo to si nepamätáš? A koľko máte kobertov doma? A koľko bolo značkové? Zadarmo. Si to darmo? A tiež aj mrkvičko, také máte to darmo, lebo zo záhradky? Miláčik, ale si chcem ukázať. A Miláčik je Miloš, takže Miláčik nie môže byť. To je tu tak blízko k tebe. Čiže by ti detský vyrážky malo vidno. A vy máte aký na to na všetko názor? Na čo? Do záhradku? No záhradku sa dá robiť veľa vecí. Áno? A ešte keď to majú jednu nekomentujem. No, tak to je dosť blbé. Kaďa, čo sa s tebou deje? Čo sa s tebou deje? Kaďa! Takéto vulgarizmy si mi prosím, takto sa ku vystrávať nebudeš. Môžeme si povedať. Nie, to robím. Povedz mi nejaký vtip. O, to je seba, čo nám myslela. Efo. Jaké to videjko mi spejsuje. No. Čo? My heart will go on, že? Počkaj, to môžem, a to pritom nemôžem si pustiť hudbu. To si pustil, aby si mala lepšie spomienky, aby si si ľahšie rozprávalo. A? To je kráľovina. Červík. Ahoj, červík. Červík. Ahoj, červík. No, tak to s vami dneska nie je strata.